Čaute! Tak dnes som si povedal, že urobím Minecraft Survival. Takže som na survivale a práve búram strom. Budem sa snažiť mať čo najkrajší dom. Aj to sa tak a tak dlho dáva. Búra. Tak nejakým si nájdeme priestor, kde si postavíme domček. A tu je taký domček. No, urobím, počkej, potreboval by som ovečky, ale tých pôjdem potom nachytať. Aha. Tak. Dobre, dvojitý. Tak. Ja sa strašne nudím, keď búra strom. Idem si vykraftiť sekérku. No a 60... Fúha. 30. level bude posledný. To už zabijeme Ender Draka. A možno, že nám bude nejaký diel, že urobíme Vitéra, ale nie je to pravdepodobné. Počkej, tyčky 4, sekerku. Ideme. Treba mi čo najviac dreva, aby som prežil noc. Ja sa tu strašne bojím. Viete čoho? Endermana. On je asi najhorší. On sa vždy teleportne. Kde chce. No. A urobíme nejaký malý domček a postavíme v nejakom 10. leveli nejaký hrad, alebo v 9. neviem. Proste v nejakom leveli. Točil som jednu pásť, ale tá pásť nešla, tak to video som musel odstrániť, na YouTube nebolo. Fúha, ešte. Tak to som natrafil na super. Dole sú diamanty, tu aj tu uhlie. Fúha, v pohode, prežijeme túto noc. No. Koňa. Ideme, rýchlo. Ja potrebujem jedenie. Jesňam, jablčko. To dáva toľko veľa? Nevedel som. Ale proste urobíme nejaký domček. Keď budeme mať ten hrad, no tak samozrejme budeme mať tam veľa brnenia, všetko, čo treba na bytie. Fúha. No, ešte. A ten hrad bude asi z kameňoch. A možno z dreva. Skôr z kameňoch. Tam raz, dva nazbieram kamene. Tak. Tak postavíme z kameňa.
No. Chcem aspoň 64. By som mal potom veľa. To bude stačiť. Určite budem mať 64 dreva. No mám. Wow. Tak to už je dosť dreva. Urobíme si mečik. Tak. To bude naše a ideme si ňam. A aby sme... No aj sviňo, čo robíš? Aby sme chceli do riťky, Sekton! Do riťky. Ne. Rýchlo. On dúfam sa neprepchá hore. Ale síce ne. Možno v noci. Mňam mám. Takže v pohode. Začneme odtadiaľ. Tak. Potreboval by som ovečky zabiť, aby som mal posteľ. Nemyslím to tak, že z ovečkoch padajú postele, ale vlna. A z vlnok a drevoch sa robia postele. Hop. Tak. Počkajte. Ešte vždy počkajte. No, takže môžeme znovu pokračovať. Tak. Fíha. To je mini domček. Ale dúfam, že niečo obráni. Akurát obráni, že nic nevidím. Tak. Tu budú dvere. To až 3 dáva. Fíha. Tak to som nevedel. Ideme von. Jej. Jak raz, dva naskočila ovečka. No, takže... Ideme. Nájdeme ovečka. Nám. Dúfam, že tamto ovečku sme dostali. Áno, fúha. Treba nám XPčka. Ešte jednu. Tam je. Fíha. Ďaleko. Tam je. Ja by potreboval. Počkaj, aby som nespadol. Ne. Fúha. Koľko ovečiek.
ešte. Aha, on utekol. On čo dáva? Aha. Kurka, počkať. Ňam. Už sa blíži noc. Ja rýchlo zabijem, aby som mal papanie. Ešte zabijem kravu. Čakaj. Steak. A môžeme ísť domov. Ešte tam tu zabijem. Ona jak skočila. Like. Jak spadla. Like. Aj, musím sa rýchlo najesť. Umieram. Mňam. Tak. Teraz jednu posteľ. Ideme spať. Mňam. Dobrú noc. Ja som sa tu zase. To sa nebude najlepší nápad. Tak, tu bude crafting table. No, do toho si dám nepotrebné veci, takže toto. No, toto budem potrebovať, ale teraz počkať. Nerobí sa trochu brnenie. Škoda, ešte jedno by mi trvalo. Tak ideme von. Nikto fúha, lebo mám zničený meč. Skoro. Mám ešte jeden. Čo? What? Ja som si robil iba jeden a mám ešte jeden. What? Aj. Keby čarovný Minecraft to bol. Koník, dáš mi? Nič nemá. Aha, som myslel, že to krava. Koník nedáva. Fíha. Pozerajte, kde je krava. Dole. Není. Ja sa vydám za ňou. Fíha. Tak akože teraz nikde nenájdem kravu, hej. Super. Rýchle domov. Nech tu není Slekton alebo dačo. No naraz pred mojím domom, nie? Slektoni. Aha. Jej, vtáčik. Aha, to nie je také, ale dobré. Urobíme si brnko. Čakať. Máme na čapačku. A ono. Tak, kúpime čapačku. Jej. Jak vojak. Nie. To bude asi z toho levelu koniec. Tak čaute! Prosím, dajte lajky. Čaute!